Let's go. Tak pomeď teda, no. Zdá sa, že asi sami budeme. Kto by šiel do takej piče až čo? Za mostom voláky, pod mostom je povoz. Napravo od mostu. To je pri mne, ak idem. Aha, hej. Nezraz má? Neboj Čo sa. sa bojíš? Calculated. Ja mám oči všade. Aj na ryti? Ty máš za očami. No aj v ryti. Oh. Vidíš, či je plno, že či už treba, hej? Tak, tak. No ale pozri, kde hodilo zónu. A však ako vždy, nie? Aha. Vidíš, tam bol portér, more. Oh, shit. Či už to funguje to auto, alebo nie. Hej, funguje. Funguje. Sme to skúšali funguje. Potom s Axom, ja neviem, či na druhý deň, či kedy. Na druhý deň, no. Viem, že som vtedy čítal, že oné to zrušili, lebo tam bol bug, čo duplikoval veci. No, nie je možné. V tejto hre bugy. Vrátil 8 PUBG. Aha. Bože. Sranda, ne? Či ja nie je taká sranda? Ja neviem. Kedy bola, no. Kot. Zoberám, zoberám. Akože technicky, ak si ju zoberiem bez dane, teda s daňou, tak zas tak veľa na tom nezískam. 5742 je plná cena. Asi sa nemám veľmi kam ponáhľať. Zapaliť. Kdeš si zapaliť? Máte ste niekto vôbec skúsenosť s tou firmou? Ja nikdy som to nemal. Ne. Ja tiež ne. Akože na tejto Game Rock rade tam strašne oné veci popísali, aký sú super, super skvelý, ale papier znesel. Čak po Google, keď sa ti ste. No, sere na to. Uvidím, že či napísal som aj Paťovi, aj tomu... Tam sa aj tak jedná, ale no to, jak majú poriešené chladenie pamäti, vieš. Hej, no však jasne. A keby bolo aj nejaké na piču, tak len tomu ujebeš viac, chápeš. A tým, že to máš proste mimo domu, tak neriešiš. No však práve. To nejako bude trochu hlučnejšie. Koľko 40 stupňov. Akorát tie sapierky ma teraz trošku znepokojili, lebo už sú nás tam len 2 kusy. Lebo už čo? Už sú tam len 2 kusy, naozaj. Ja aj tá 6900? Včera bolo, že, aha, ešte včera bolo, že viac ako 5 kusov dneska. Teplé rožky, víš ako? No, všetko to, no, ja chcem tým rožky dokud. Dobre, ty si mu mail napísal hen tomu chalanovi? Hej, hej, ale hovorím, že to, ja neviem, dobre, ako kod. Daj mi vedieť, že čo ti napíše, keby dal, ja, no akože 1700 tomu neverím, že by išiel tak dole s tým. No to je ale dosť. Ale možno aspoň 1800 kokot keby ono, tak by to nemuselo byť také zle. A tak tam už by som potom asi zobral tých všetkých 5 kusov, čo ma alebo viac nemá. Ale uvidíš, čo ti napíše, možno ti povieš, že ešte učakujem. No veď ja sa s ním rozprával, že keby bolo treba, že či vie. No že jasne, není problém. Akože vieš doobjednať niečo. Ne. No lebo nepotrebujem ich strinky a o rusky. Stačí však jasné. To je úplne v pohode. Ako zase tie Windfallsy by som asi nechcel. Ja som to mal a akože tak fungovalo to. To sú ti na dva kokoty, ona je OC verzie, keď ti to aj tak podtaktúvávaš a pičoviny. Veď pravda, veď pravda. Len to je zbytočne drahšie. Dobre chlapci. Um.
Lebo ten druhý kamoš tam viem, že ani nebude problém, že spíreme ho účtu, to by nezaplatil, lebo vie, že sa aj vyrovnáme, ale s Paťom neviem, jak by to bolo. Či by čakal na peniaze odo mňa, snad ne, že pokud mu to platím za auto, každý mesiac. No však sa dohodnete, ale podľa mňa toto je to najmenej, že no, jasne, až pre firmu tisícka dve, tak to si myslím, že by nemal byť problém hocikedy. Minule som aj písal, že či nevie pozrieť zostatok, lebo však ja vlastne neviem, koľko to presne bolo, tež. No, a čo však Boris si to, ona je, nehovorí? Ne, ne, on povedal nejak plus minus, ale vieš, aký je Boris to. Plus minus auto hore. No, však práve toto. Dobre chlapci, nič, budem končiť. Zajtra si to napíšeme. Jop. Jo, okay. Čau sa zatiaľ, čau, čau. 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 Zháňa niekto extended AR-kovi? Ja už nie. A... ja. Chickpadu som akorát vyhodil. Dám na značku, lebo neviem ho zobrať. Chick... alebo počkaj, Chickpadu niekto potrebuje? Nie, ja nie. Ja som označil Tommy AR-kovi. Dobre, takže mám pre teba ten extended AR-kovi. Rovný držia kompenzátor AR. Kompenzátory som potreboval. Dobre, tak držák vyhadzujem a mám pre teba kompenzátor AR. Ktorý si ty? Tuto, kúsik, neč, kúsik. Beží k tebe. Ďakujem. Ešte no dobre, ja som viac menej... ja som vybavený. No akože ja tiež len nejaký glogom a tak. Takú pičovinu. Ktorej si aj nevystrelím. Ah, granát. Poberiem si jeden. Ja som chcel... alebo 12. Českú skoupu, keby ste ono. Ale našiel som len miničku. Si chcel, akú 12 si chcel? Čo? 12. Ináč, ja som s tým začal hrávať, kde hrám sám. A to je fakt popičiť, braň. Ja len hovorím, našiel som len miničku, bohužiaľ, tak s tým. Prečím ale zase chcel. Vždy uprednostňujem SLR-ko, takže máme SLR. Však ako celkom rýchlo znázone dajú z tú MK12-ku. No to dáva, ale to dáva na taký... na takú kratšiu vzdialenosť to dáva strašný damage. Asi. Ale hen to vtedy na tom moste to som nepochopil, to dávalo za jedna, to musel byť nejaký bug alebo čo. No. Návny most. Hej no. No dobre. Týpek sa vykúkol a vždy na jednu. Zložený. A dobre, môžeme sa ísť túto dedinu dole pozrieť ešte, keď sem. Povoz. No, je tam povoz. Fú, tu dole? Není. Tam ďalej je. Po ceste potom tá kokotina nákladná. Hej, akurát som tu spadol. Nakladné. Tu ešte boosty, ale ja už neviem nič zobrať. Ja aj do piči, oné, kokud ja mám secret. Oh. Teraz čak, ten je tu niekde, kúsok. Nemám oné, nemám ten obrázok uložený. Tu je niekde kúsok po ceste. Musím sa prepnúť. Jak je Hošan? Jak je Hošan? Dáme to niekde tunák. Pod har... ten tam, najbližšie. To je... toto by malo byť ono, tuto. Otaž tam kurva. Počkaj, ja nevidím cestu čári, pojmenu. Ukazuje. Dáme dole, jak som označil. Kde je to auto? Tuto, ona. To 200 metre. Pome tam. Tak ideme teda na potrebujem self-rest, ten už mám, takže respektíve aj potrebujem asi nič, okrem MK12, ak by tam bola. No, tak akože ja mám MK12, keby tam bolo niečo iné, tak ti to dám. Aby som zase vymenil, lebo respektíve zobral jeden self-rest. Because I am magnetic. Čakaj, toto jak to ukazuje? Aha. No má tabulátorom. Aj teraz? Aj teraz? No, nie. No, neviem tam dať. Á, neviem tam dať za jazdy.
na zemi obmotan. Hej, to... Ale zase akože kapacitne to je divné, hneď, lebo... Tu je hneď vedľa nás. No však áno. Čak to je označený? Označený. Jaj, do piče, som si, že to žlté. Aj to je ináč. Aha. Aj tam je. Čo si ja pamätám. Ale zase do toho auta sa moc nemestil, no, bo vieš, tam dáš 400 jednotiek a bere to aj náboje ako jeden. Že dáš tam 400 nábojov. Aha. Aspoň tak mi to prišlo, bo ti ukazuje, keď si prejdeš na oné. Mhm, sedmičkové majú 0,5. No vidíš, tam je self-res a môže si zobrať nádherné zbrane. Do piče, čo to je? Nádhera. Tam nádhera, som... čo ti jeme? Nedá sa mi self-res zobrať, musím vyhodiť poľačo. Čo ti jeme? Taký trash, radšej to zavri. Tak sa tu aspoň naboostujem, keď už je to toľko boostov. Light grip to není nikde do ryti. No, dobrý secret to bol, musím povedať. Nejak postanej dobe stoja fakt, že za hovno. To ale za to. Tak ja sa naboostujem, keď som tu. Počkaj, počkaj, ale... Skovať do auta, alebo tak? No. Poď tam naházať kokotiny, náboje, pičoviny. Koko, čo si tam pridal, aké bedne? Koľko to dalo bedne? Jebe! Oho. Bedničky, jebe, originál ma. Bedničky. Na to, že tam dal jeden granát do troch bedničí, koľko ich tam je? Môže to rozobral, veľa, nech sa to lepšie skladuje. Čekaj, čo keď to bude, keď tam... Ale tu padal drop vedľa, ak tak kúkám na 60-ke. Môžeme to ísť pozrieť. OK, večka, ešte zoberiem a... ...kúkám. Okay. Isto tam budú samé dobré veci. Uh-huh. A nevylútovaná. Ešte túto 5 bandáži. Tak to asi nevyužijeme. Go na Marku, go. Však, dažím sa. Dochladí to? Hej, hej. Nie, Marka. Na 55-ke červená či oranžová, či aká to je do piča. Čiže ja som žltú pozeral. Dám žltú do piči, nech ťa to nemýli. Oh shit, už ide znovu. Nevadí dvojka. A sme napustení. Jak prasa. Oh. To má ten náklad do piče. Ja ho držím vzadu. Dobre. Asi sa ešte pustím. Pred nami. A. Nelútnuté. Mhm. To boli náboje. Trojkový batom. To je helma. Pri tomto. A, bz granáde. Ja som tiež našiel. Zoberiem jeden bz granáde. Keď máte navyše nejaké veci, tak to jebnite do one, do auta. Jebničko. Ja, vieme tam jebnúť tlmi, helmu? Áno, áno. Je tu tlmič. Ukáž dám tú dvojkovú helmu. Ó, super. Dvojková extended to je AR-kový. Aj giličko. Ja budem tam trojkovú vec. Aha, neviem, nemám miesto do piča. Kličko. Tu je trojková vec, keď ju tam viete jebnúť. Počkaj, niečo vyhodím, ne? Dal si ju tam? No, počkaj, však ju neviem zobrať do batohu. Nie, počkaj, musíš vyhodiť svoju, vieš. Vieš, však mám trojkovú. Dal som svoju. Obral som túto.
Dobre, je tam, dala som tam aj dva BZ granáty, keď nemáte. Ja mám u seba jeden BZ granát. Počkaj, to je, aha, tuto, takto. Takto. Počkaj, mám nejak veľa first aidov, to sa mi nepáči. Oh my god, do piče, sa musím pusnúť, ak tak pozerám. Holy fuck. Si neuvedomil, že my sme v zóne. No. Dobre, to je. Máme tu kúsok, pohode. Pusti sa, môžeme ísť. Bore, traja giličkári, to už... Jebe, tri traja. Nás nikto nevidí. Hej, len, kde vidíte? Z tú oranžovú, že oranžovú, fialovú, či oranžovú helmu. Čo to vidieť moc? No, celkom. Bacha, lebo no ja tu vzadu držím ten náklad, aby sa... Hej, je tam granát, tak pozor. No inak, dva bez granáty, bre. Oh shit. Nie, to už sa strieľa. By to zle, keby to ostalo. Niekto by našiel, aha, jackpot. Hej no. Bez granáty, vesta, helma. Čo prst dej dom. Skúšam tu počkať chvíľku. Je to také nenápadné auto. Boha, to sú zvuky. What the fuck? Podiel sa s nami. Alebo nie? Ničím len, no ne, buginu, kolesa. Ty ničič. Aj mám, ja mám štvorkový skôb, nedovidím, tak ja ho neďaleko. Ešte je s tou farebnou panvicou na ryti, ty koko, to si fakt nenapadný. Hello Kitty panvica, ty koko. Kaká Hello Kitty, mare, to je panda, ty koko. Dobre, do chrbáta nikto, vidíš to? Nikde. Zoning is coming. No tak asi dočkáme. Kokos, jak málo... Aha, dobre. What? Proti minulému, čo bolo 46 ľudí na takejto zóne. What the hell? Kedy to chcípalo? Počuli sme možno jedno T z karu. No, vedľa nás drop. Hej. Vedľa nás. No. Ja nevidím nikde. Tiež nevidím. No na 205. Ha, hen tam za stromy do piči. Vedľa nás. Kurva, to domoča, ale tam by som moc nešiel za autom. No, toto auto není odolné. Na? Na kam to dáš? No. Nič, dobre, tak môžeme ísť asi k dropu. Držím bedňu, pokos, jak som to rozrástlo vzadu. Veľká bedňa pribudla. Jak obísť, dá sa to obísť do piče. Tak sa to nedá obísť, ktoré je pozranté. No ale choď asi do tých domov, alebo k tým domom. To? No akože, asi tam aj niekto bude, Boh vie, neviem. Vy? Ja si to obsadí. Ja to asi vyrabovám, že to kúkam. Ale či tu volá to Kempinsky, alebo nie, vieš? To nie, čo si. Ale vyzerá, že toto je tak po onom, po dopade vylútené. Jaj, koco, nestaň. Kde sú tie dropy? No to asi ďalej. Tak je napravo, by mali byť 240, 50. Lenže tu mám nevidím. Stromy. Nevidím ich ani zo strechy. Je tu kopček, preto asi nevidno. No jebať na ne asi, nie? Tak ja nepotrebujem nič, ty máš helmu. Čo? Všetko mám trojkové, len skópa mi chýba. Tak respektíve mám len štvorku. Tak zvykne to byť zbytočne osmička. Štvorku som len našiel. 30 sekúnd, dobre, jebem na to, nejdem tam. Wow,
v tých budovách? Celý tým je tu. Kocor, prestaň. Tu už nablízko, za barákmi. Hej, hej. Koko, daj sa mi zdalo, že napravo, som napravo, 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 za plotami, týpek. Do piči, zlo som to hodil, o-o. Stiahni, stiahni, stiahni k Michalovi. Niekto z diaľky bola dostrieľal, počkaj. Je ty? Počkaj, zraj. Na kopci som ho videl na jenečku niekde. Ale bacha, ešte tu budú niekde. Takže druhý tím, hej? A týchto si vyjebal všetkých? Áno, dvoch iba. Ale neviem, či neboli traja, či? Neviem. Nezdochol? Nezdochol ty? Zdá, že nezdochol. Bacha na to jenečku. Bol na otvorenom, na kopci. Zvona ho tlačila asi. Nevidím začiaľ. Možno, ak je tá búda? Hej, ak je búda. Dvaja bežia od búdy. Za šutrom. A je tam oný. Šestku. Auto pri nás. Auto ide k nám. Aj dve. Tento mal šestku. No, nejde, lebo auto je tu pri mi, takže. Dobre, auto išlo do kopca. Močal za tým šutrom, dva kusy. Uh-huh. Tuto sú 220 v močáli, auto zastalo. Uh-huh. Čiže za tým istým šutrom, Richard? Nie, tam som videl naposledy. Neviem, či sa stade vedia preplaziť doprava. Jak to tam majú, teoreticky by mohli. Myslím, že hej, no, majú tam taký oný podkopec. No, ja stále si mal. To vy beháte, alebo pri nás niekto behá? Ja som teraz behal. Lebo... Poďte viacej tímov, tak... Po kom jebete teraz? On, za tým hlavne, jak je ten shooter. Uh-huh. 20 sekúnd, budú musieť ísť. Pozerám tú pravú stranu, šutra a furništ. Ja ľavú, ja ľavú. Na ľavej sa stále ukazuje týpek. Ja napravo sa ukázal na chvíľu. 2 sekundy musia ísť. Oni nemusia. Ja počkaj, oni majú zónu do piči stále. Tak to nepovedu. Kým sa tam jebú? Možno aj za vás druhými šutrami sú. Asi, hej. A oni si tam pod kopcom. Tak boosting. Dobre, že tam sú dvaja. A ešte koľko? Ďalší dvaja? Hej, tam boli tuto vzadu. Močáli, čo som hovoril. 65 je asi druhý. Je za šutrom som videl typka. Podľa všetkého sa medzi sebou jebú. Ale kokot, jak to, že hento? Alebo len tak strieľajú, že čo ty kokot? To by sa už zajebali, ne? No, tu je smog napravo. No, 160. Tak oni sa s nimi jebú do piči. Nevidím ani tých. Ty sú za kameňom tam. 50, 70, 5 a močáli henky. Si sa, močáli si začali strieľať. Asi na tých na 160. 60 sa ukázal, na chvíľu schoval. 50 sekúnd. Skytal, schoval. Budem musieť bežať do 4. Ale aj z močálu budú musieť ísť. Močálo ani nie. O, kokotál. A nie, zbočalo, nie. Odkiaľ po mne jebe.
Kubom. 70-ka? Jo, 70. Schytal do hlavy. A len ten k nemu ide, asi tam má taký kokot, že vie to podlesť. No, 10 sekúnd, tak či tak budú musieť bežať k nám. No, ty to napravo, kde ste? Tam už bude len jeden, lebo jeden skapal. Kde ho debal. No bežíš, chlapče, bežíš. Oh, skovec. Mol. Stále sa za tým šutrom, či ano. Už nie? Teraz beží. Tohle jeden. Druhého zatiaľ nevidím. Nie, tie piče. Dal si ho? Nie, iba dokončil len toho. Napravo vidím smoke, možno že už prebehol. No naľavo ho nevidím. Nikde. No však to už musí skapať, ty kokot. No naľavo není určite. Tak mohol aj fejknúť, že ono tam jebol a išiel inak. Nevšimol som si, či zajebala zóna niekoho. Nie, zajebala. Dobre, ja healujem. A vlastne už len ten močalník, keď si pozriete koľko je živých. Hej, dvaja by to mohli byť. Jeden. Ja počkaj, mi to trafím. Hey, tak jeden močáli. A tam je. Hej, 260. Hore je, na kopci? Úplne vzadu 260 bol. Keď tak mu tam hodíme z granáty. Keď pôjde do ona. Zobral som si ich z auta. Chytaj, chlapče. Pozor, aj k tebe. Pásol. Úplne na kraji bol 205 možno. 200. Máš res? Nie, nemám res. Či tak tebe. Čo ti jebe? Resuj. Ty sa resni? Dostal, ale. Ale prečo mi zase dal hlavu do piči z fulla o tom, ty kokos? Beži ku mne. Nojce? Co by mu nikomu nevidel, ty kokos. Jej. Čakaj, dvihnem ťa, nedá sa dvihnúť. Easy. Skoda si, že som netrafil moc tých lanty. Myslel som, že je menšia tá zóna. 35 damage. No, aspoň dačo. Nikoho som nevidel celú hru, ty kokot. Nikoho. Za kameňom, správa, zľava, nikoho tam nevidím. Tak ja som ho videl presne napriamo, ten kameň, takže... Kokot. Čo do piči? Je to zase načítava, ty kokot. Pol dňa a potom mi to zase vyjebe určite oni. Error. No. Boh ví. Čo to piče? Ja typujem som na takých 200 damage. Myslím, že viac tam bolo. 358. Koľko? Si sa podcenil. No. Konečne. Passes survived 8. Ved? No, to tu píše. Match report summary. Match report. Axo Top Gun. Celera. Jo. Axo Top Gun. Raz som si vystrelil. No nie, že stačilo. A hneď máš Top Gun. No.
týpek za ogom pustí na kilometr fullo, to jebne mi s tým hlavu to koko. No inak dobre dával s tým. Tak AUG je Lazar Gun, víš ako? Neviem, nebal som to nikdy, tak neviem. Ja budem musieť niekedy vyskúšať, lebo kde som to možno fakt raz mal na začiatku niekedy a odtedy nič. Tak za mňa určite najlepšie AR-ko o takéto pičoviny. Budem musieť vyskúšať to. No, čo bude? Nišť? Dajte nám 50 botov a bude. Aha. Začína byť nejaký ospalý. No, strašná akcia je tuto v lobby. Ak sa míňajú ľudia. Dáme iný map? Asi áno. Ty môj chuj, to aj keď lívne, tak mi to oné. Kuda. Čo do piči. Prečo mi to takto plopne, že mi to nevie načítať menu. Nevím. Viem, technológia. What the fuck. Viem, že bol nejaký oný 150 megový update zase, ale... No ale 3 razy po sebe, to asi nebude náhoda. Aspoň vieš, akú hráš hru? Bezchybnú, takzvane. Áno. Wow, konečne, jej. Way. Aj, aby som nebol taký rýchly, tak preto potrebovali spomaliť. No, budem mať 8000 bodíkov, môžem si kúpiť len kupóny na krabičku. A padne mi to SLR-ko. To už tuším, nepadá, ne? Myslím, že... No, asi nie. No. Jaký kalach som tam videl. Hej, menili krabicu. No asi. Aj, ale dlho to tam teda nebolo. No inak henten, oný predtým tam bolo mnoho dlhšie, myslím. Kde je tu verejný ľud? Kam ideme? Verejný ľud. No. To je to mape. Primorsk. To je kde, počkaj. Naľavo, dole. Dole. Okej. Ja som tam raz skákal, keď som si robil daily questy. Reku, že poriadne sa nalútujem a počkám ty kokot vo Windowse na zónu. Ty kokot, som tam skapal, lebo tam nebol ani jeden first date.
A to som celé mesto prešiel. OK. To poďte si. Mm-hmm. Tak to je, hej. Počkaj, skôr nad cestou som mohol letieť. No ja letím, ale auto zatiaľ nejak nevidím. Dáciu vidím, mám už aj Jeep. To je Dacia? Čičenie, to je Jeep. Hej, hej, idem tam. No tam pri červených zvykne byť. Tam není, ale tu je pri zelených, či aké to boli. Takedy. Bude nejak veľa ľudí za mnou. Dvoch tam máš. Ja to som tu dosť. Tam môj kus. Kde si ty? Do červených išiel. Dožiaľ ty išiel. Či aké to sú farebné. Ale mám tu motorku. Dobre, super. Ja, dobre. Nech nás nepojebú, bo isto už majú tanky. Vidujem sa, že ešte po mne nikto nestrieľa. Priateľná. Aj, aj. Cable, zbrane, ďakujem. Dobre. Tak, na budúce. No napríklad tu máš kotúčový gulomet. No neber to. No neber. Mal by si. Kotúč zadarmo. No, jedine. Zatiaľ to je klasický Erangel. Ale nie. Aj tier loot. Každým barákom sa to zlepšuje. Hej, no ja zatiaľ nie. Tretí barák. Ja zatiaľ ani hovno. Ja tiež teraz rozmýšľam, či si zoberiem ten Thompson alebo nie. Bezos. No vidíš, to máš z kovu zadarmo. Easy. Dva v jednom, no neber to. Zatiaľ sa mi moc s tým lootom nedarí, no. Jedne, že by som chcel mať dve M-ky. Ja v tom nevidím problém. Takže attachmenty, kokotiny, to nachádzam. Ja som zatiaľ našiel len šitnú M-ku a to je všetko. A to je všetko.
veci na výbavu. Mám, ale nemám to na čo dať. Niečo si vyber. Však snažím sa vyberať. Ale z čoho vyberať? No, som našiel aj miničko. No, vidíš to. No. Mám dve zbrane. Ty sa máš. On tu mal napríklad páčidlo, keby som chcel. Veľmi. To si už pozeral, tieto, ne? Shit. Našiel som UMPčko a emergency pickup. Výborné. Ale stále tá výbava nejak nezodpovedá mojim predstavám. Tu je napríklad super scope. No inak chodí sa aj ten, lebo ja nemám žiadny. Môže práve. Nie to označený zatiaľ. Extended air, zoberiem? No ty kokot. Aha, tu už je to pootvárané, už niekto bol z... Hej, tam ďalej na začiatku som to ja prechádzal. Á, dobre, trojku som našiel, nic. Čík padu, keby ste stretli. Ľoľ. Ako? Našiel. Ja som dúfal, že si ju na niečo dám, ale... Ale zjavne nie. Uha, tu je 6 first aidov. Tak ja mám 4, tak to mi stačí. Extended na SR-ko niekto chce? Nope. Ne. No nejaký rovný holder by som zobral. Tu je ten rovný. Light. To ne. Ten new chickpad. Jaj. Thank you. Dobre, poďme do piče, toto nie je to nehovno. Celé dobré veci. Veďme, tu je Quiver pri mne. Poďme, zavolám emergency a môžeme ísť do gaťky, alebo ja neviem. Dobre. Aj, tak volaj, ja dobehnem. Do gaťky asi nedoletíme, a lavečko by sme mohli, ne? No, asi hej. Á, práve som našiel dva extended airkové, ak chcete. Ne. Ber. Tak vyhodzujem tento. To máš, keď chceš, ak sa. Pokud ja to stihnem do piči? Zase, no, neviem. Ne. No tak. Dobre, si rýchlejšie letám v pohode. Fiu.
Heremáci, kde ste? Takže tie extendy potom Erkové chcete? Ja ne. No už tiež nie. Okay. Riči mi vyhodil, neviem. Tak Včko? No, poďme. Je Včko, je to môžeme keď tak do lesa, že keby tam boli. Čo? Že môžeme keď tak do lesa ísť, že keby tam boli zlí. Mhm. No, nakopec, ne? No. Niekto po mne jebe správa. Od tých domov. Jop, jop, počujem. Hej, je tam aj auto. Aj drob akurát im tam jeblo. Kto by to bol povedal? Večko vyzerá byť zavreté. Mhm. A hneď ty teda napravo, čo sú v tej vedľajšej dedine. Tam sa asi nespavnuje auto v tom kanáli. Hm. Bez drajva išiel okolo asi. Rovný držák, ktorý išiel. Aha. Hneď prvom. Tak môžem vyhodiť jeden adrenalín, lebo mám dva. Vyhoď keď chceš. Thank you. First date. Malej. Pivu mám dosť. Prekvapivo, ja tiež. Musel až vyhazovať. No by som potreboval niečo dopredu. Na Airco Flushhide alebo aspoň niečo. Nebolo by zle, ja by som vlastne Red Dotku potreboval nejakú. Tu je holo. No, môže byť. Útke. Toto. Je blo zoning, ale našťastie kúsek. No. Môžeme ísť, neviem, na odpočinky do lesov. No ale tam, tuto sú tie nepriatelia. Takže... Keď tak naspäť sme mali auto, môžeme zobrať to. Môžem darovať štvorku skoupu. Zeberiem. A tuto vedľa môžeme skúsiť ešte, no to tam neboli. Kde si venku? Zangiu. No počkaj, tu piči, tu je ten oný. Ja nie, to je až ďalej, dobre. Extended quick draw. Hodil by sa, ale jebať, nejdem tam už. Čo mám u seba? Máš místo? Dobre. Ďalší rovný držák, nikto? Nope. Bežíme hen tam za smužom. Dobre, a SR-kový extended teda nechce nikto, ne? Nope. No, ja už to teda nechám, keby sa podarilo niekoho olúpiť možno časom. Piči, to je otvorené. Ďalšia šeska skoupa. Berem. Ber, keď môžeš. Už kde ste v ríti, ty vole? Securing position. Mhm. Ide sa malo to ku mne. Ne, ja som do ďaleko. Ide. Do kopca ide. To je otvorené, čo? Jak tak kúkam? O, niekto po nich strieľa. Hej, vedľa sú v tých dvoch domoch asi, čo? Hej. No nevidím. Tiež ne. Musím ísť do skladu na poschodie. Mhm. Ty vystúpili z toho auta, čo išli? Ja som ich nevidel. On bol moc daleko. Tuto len tiež hneď naľavo od nás. 50 metrov. No
Čo tam je kurva, niečo modré tam vidím, ale neviem čo to je. Len medzi listami. Tak lebo nečakáš na šesku skópu, bežíš dopredu. Nepomôže mi to. Ďakujem. Nie. A? To je ten extrémy tam. Ne? Je to nejaká budova? Čo to je? Možno to je obloha. Zase auto ide. Hej, hej. O, to je niekde blízko, ne? Ale v koči, čo to je? Čo neviem, to píši. Ja neviem, kde je. No, daj si to moh. Ne? Ne, to je nejak blízko. Neviem, odkiaľ strieľa, či ho videl. Ja som po tom aute. Je tak. Oh, nice. Stále niekde na 70, ale nevidím ich, lebo listy a pičoviny. A naslepo skúšam. No, ak si označia, tak tam mám strom. Nejak tam mám asi tak 20 stromov. Nevidím ani piču cez tie listy skurvené. Aha, násadli do auta a išli preč. Ale som ani nepočul. A nie, videl som ich, akurát som sem došiel, odkiaľ na nich presne bolo vidno. Tuto nie je ani jeden strom. Ale niekto ich objavil. Len tuto niekde sprava strieľala nejaká ona. Neviem, či to bolo AVP-ko, alebo KAR, alebo niečo také po nich jebalo. Hej, počuli sme. A bolo to dosť blízko, takže... Minútka do piča. Dobre, tak pomeň. Máme to hodný kúsek. Dáš? Mhm. A pomeň, asi sem do kopcov. No. Radšej. Tam nás idú nezbadá. Toto. Dobre, nájdeme si adrenalín. Dám si aj amore. Na to tu máme, ne? Ne. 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 Není tak? Nechty. Nechty. A sme v zóne, pozri, dáš si adrenalína, raz, dva si tu. A ty to dole z tých domov, čo? Nič. Nevím. Ja som ich tam ani nevidel, ak sme tam došli. No, nie. Ale akože streľba šla odtál. Tak nevím. Tu sú, tu sú vedľa v nás. Stovka, stovka. Aha. Píče, len raz som ho trafil. Skoro som ho zbadal. Bohužiaľ, oni sú ja toho druhého nevidím, že odkiaľ po mne je. Toho ani ja, len toho, čo bežal tam dole. Ja už ho vidím. Na 130, len hlava mu trčala na tom kopci je. A dvaja sú tam na kopci. Chytal do hlavy jeden na ľavo. Neskúšam podbehnúť. Healujem sa. Ale musíme ísť, lebo aj z mesta práve. Inak mesta po mne strieľali, takže neviem, či by som bežal do mesta. Do mesta je bol ešte aj drop, ty kokos. Ja ho to neviem, počul, dopíču. Chytal. Ťahol sa. Ja ty tam, oh my god, dobre, tak idem za Richardom. Ja mám prioritu ísť najprv do zóny. Pokusujú mňa, niekde tam... No, tak asi nie. Ok, jebali z mesta. Nie, tak ona je, tam ťa vidia z mesta. Dobre, títo sú a ešte spočinok. Easy. Tomže majú nejaké užitočné veci. Títo majú všetko. Koľko do osmička jebe ti. Jepič, kde to v tejto mape? Jepič, SR. Kokoc. Tak je vybavený. Tento má obidva. Dávaj. Čo si mal na zbrani?
Nejaká. Asi zaberem SR-kovi, nech sme tlmení tedy. Inak tu je auto, keď tak môžeme ísť do ďalšej autom. Tento má Lexen, Quick Draw, AR. Piči, tu panovicu som išiel zobrať zrovna. Nekradnite si. Like a thief. Cool. Dobre, oh, nice. Oh my god, dobre ma rozjebal. Ja neviem, ako to piče. Aha, už ho vidím. Má hity. Nice. Piče. Takýto puzerant. Prečo mi si vyšlo zbraň? Chod si zobrať tú onú MK14. Idem, no, beriem si kompenzátor naspäť, keď budem mať len tú pičovinu. Toto bol čo, nejaký samotár? Či to bol ich nejaký zabludený kamarát, alebo čo to malo byť? To netuším. Ale nemám vestu. Počkaj, čo mal za skopu? Berem si radšej to tok. 7 sekúnd a je to celkom ďaleko. Cover nebude. Asi budú všade tí kokot teraz. No, ja nemám tú vestu, čiže to mňa netrafí a hneď sa. Pober si od neho dvojkovú. To som ho lúpil. Mám aj ja dvojkovú, ale už je rozjebaná. Však len hentá bola viac menej celá, nevadí. No, nebudem už do elektriky bežať, nebol som ani pri ňom, takže. Piči, kde sa tu skrieme, ty kokot? No ja nikde, ja umrem buď v elektrike, alebo ma odjebe niekto z sezónneho. Nemám nejakú nádej v tom, že by som to prežil. Toto ešte, že možno bude, jak je tento mini kopček. Chyba, že by nie. Kurva. Gaben. Nie, nerob to. Ja vypudilo. Na poleci sa to zajebalo za to piče. No nič, ja sa budem musieť hýliť. Ty sa hýlni. Blízko už máme kokotovo. Jak sú tieto tanky rozjebané vo lade. Na Ečku úplne vzadu. Ja verím, že ma nevidia, lebo to je tráva. Vedľa štartu je nejaké auto. No. Ty sa plazíš? Hej. Ja bežím. Dobre. Ale boli tu len, neviem, či sú mŕtví, či tu niekde čupia ešte ty kokot. Buginu tu vidím. No sa presúvaj, presúvaj. Pokiaľ po nás nikto nejebe, jebať. Ale tam, kde ideme, už bude. Bo tam sú. No tam sú aj hore na kopci, je tu pred nami, no takže. Ale tu nás nikto nevidí. Do piči. Nie sme tu, nie sme tu. Za nami za chvíľu pôjde auto. Čo rýchlo kým toho ne, učí. Ideme úplne pri kraji. Tu je hneď pred nami smog. Ja viem, počul som ich tu. Jeden? Dva, no resoval, takže dva ja asi. A. Vesta, vesta. Na jenku hore je. Rozjebaná jenková vesta.
zrušil. No aj mal helmu, kokot. Za kameň! Rýchlo! Niekto k nemu pribehne možno. Hot, a toto už zažil. Okay. Easy killy. Ja počkaj, to je ten istý. Ja, že to je ďalší. Tuto pod kopcom napravo, no. 20-ka, úplne oné prizvané. Ďalší sú za kopcom. Prikám. Oh! 5-ka. Dobre. Pých, to neuvidíš, Michal, asi ty sú. Pozor, ale mňa vidí. 25-ka. Tam ťa vidí, vidí ťa, Michal. Chod za druhý kameň. Na 25-ke. Musím healnúť. No, len tam ťa vidí. Tam si ho videl, veď. Utočená hlava. Kde je ten druhý? Či len jeden bol? Ten ten hozor? Kurva, tento, no, aký lager. What the fuck, čik dvakrát sa trafil a vystavil raz. Neviem, kto iný u ťa možno je bol ešte. Ja som počul dvakrát, že si dostal. Á, daj. Nevadí. No dobre, tento je nejaký divný. Ja hovorím, že tuto, jak sme sa strieľali, tak zájdem ti kokod a potom dostanem. Hop. Dnes si zvoní, šestka. Jaj. Ti hovorím, že kokod raz vystrieľa, dostal si dve rany, more. Lagovaný puzerant. Chci zobrať helmu. Že ho nemal, ani v zóne není. Jaj. Zvládneš. Blbý pocit, že celý tým bude preťať. Hm, go zvesilo. Už ten si zlochol. No čo hej. Lúd helma, nie? Nemáme. Hop. On má. Oj, to je trika. Oj. Mora. What, zase bol za stromom, ty kokot. No hej, ja som videl z tvojho pohľadu, že už si bol za stromom. Hej. Cheating? Škoda, fuck. Vypadalo to nádejne. To áno. A ja už som unavený jak pes. Pojebaný kokot z mesiaca. Pohľade. Ale hen ten bol čudný, však ti hovorím, akože on je... Bol taký dosť random, no.